Takže čaute, ja vás vítam na ďalšie videa. Dneska ja budu robiť tento keks úplne mokrý. Prečo? Nebo prečo nie? Ideme na to. Ja budu mať tento pohár a na to budem ja vyliať. Za 3, 2, 1. Teraz. Dobre. No. Čo je vyliaté. Teraz ja to idú chytať. Nie je to také moc mokré, ale tu je také smíš. A ty seš mucho? Nie, nechceš to, tak dobre. Poď sa to kvalitný keks, bolíti, Páš teraz takhle. Zjedol by som to stále? Ne. Už je to teraz také mokré. Takže som na to furt. Preto by som to ja ani nezjedol. Aj keby som ja bol aký bezdomovec, kukus. Teraz. Tu je ten červený nož. Ale dajte si pozor na nož, lebo sú ostré. Dejte, že sú ostré. Dobre. Teraz sú takhle úplne. No to také už úplne tenké v slave, tak ďalej. Už je trošku špinavé. Už je to v umývadle. Než sa tam umývalo. Ešte to robíme horšie. Na citron. Bude kyselejšie, tento keks tupý. A teraz ideme to otrieť. Ja som si našel dobrý učenák. Ešte naša skriňa dostala upgrade teraz. Tako to vyzerá, že? A tu je táto veľká sračka, ktorú nikto nezjedol, ani keď bude bezdomovec. Také hnusné teraz už. A viete čo? Skúsim to dať do koša. Čo ty na blbosť ješ tam do koša? Ale toto samozrejme utrem. Koľko tam zostane teraz z toho. Tak. Takže ak sa vám toto video páči, nezabudnite dať ten like, odber a ešte ten zvonček. Takže čaute ľudia. Vidíte môj tlen. Čau.